V jeden chladný februárový deň odštartovali v ďalekej krajine zimné olympijské hry. Stretli sa tam športovci najvyššieho kalibru zo všetkých kútov sveta, aby podali najlepší výkon ich životov. 7742 kilometrov od dejiska týchto hier, čo je mimochodom vzdialenosť, ktorú holub preletí za 110 hodín a 36 minút, v meste Trebišov sa stretlo 14 priateľov, pripravených taktiež zápoliť. Týchto 14 priateľov, udatných hrdinov, sa však nenamáha preto, že by mali záujem o strelené góly, získané body či uhraté sekundy. Chcú získať viac ako len olympijskú medailu. Chcú získať nebo. Títo hrdinovia kráčajú s odvahou tvárou v tvár ťažkostiam a protivenstvám, povzbudení slovami Pána. Buď silný a odvážny, nestrachuj sa a nezúfaj. Veď Pán tvoj Boh bude s tebou kamkoľvek pôjdeš. Spirit.